momentálne v tomto období vyzerajú dosť, ale to rovnako, pretože buď chodím do práce od rána do večera, alebo keď nie som v práci a som doma, tak oddychujem. A som veľmi rada, že konečne oddychujem. Pracujem skrátka v mojej bakalárskej práci, avšak nainštalovala som si naspäť ešte aj Genshin Impact, tak trošičku, lebo už som fakt ako myslela, že asi ma to tak kde vystrie, pretože som už ako mala taký ten stereotyp, že jednoducho som prišla a robila som na tom. Potom som zase išla do roboty, potom zase naspäť sama, potom som zase iba spala, alebo zase som iba stala niečo furt dookola to isté. A vôbec som nemala čas na seba, alebo na čokoľvek, čo by som chcela napríklad doma spraviť. Takýto život je neskutočný, hej, pretože prakticky sme sa dostali do takého stereotypu úplne všetci. Že prídeme jednoducho domov. Máme nejakú robotu, čo sa týka upratania doma, alebo napríklad na varenie, na jedenie sa a idete sprcha a naspäť do postele a zase na druhý deň vstávate a zase ten istý stereotyp. A stále dookola. A jednoducho nemáte čas ani sami na sebe. Poviem vám ešte jednu vec, hej. Akože mala som dní voľná a ja som bola seknutá doma. Hlavne kvôli tomu, že som mala migrénové stavy. To je ten koment, že by som napríklad mala skúsiť začať jesť mäso, akože varené mäso, napríklad kuracie, bravčové a podobne. Paradox, že moje telo nedokáže prijať nič také do seba, okrem šunky. Ako myslím šunky, ako normálne bravčové šunky. I to musí mať najvyššie percento hodnotu mäsa. I to musí byť nejaká špeciálna, pretože moje telo sa rozhodlo urobiť vibe, totálny vibe. Jednoducho, že mi to pomôže na migrény, alebo že si mám skrátka uliať. Povedať, že si mám uliať. Takže nič, idem na to trošku vypnúť a trošku upratať doma, trošku sa povenovať samej sebe a uvidíme, čo a ako bude. Takže toto je spratané, idem ešte povešať predlo rýchlo vedľa do izby. A potom mám namierené, musím sa do bankomatu a musím sa kúpiť nejaké tie veci a pokračovať ďalej. Práve mi poprichádzali balíky z AliExpressu, ktoré som si objednala a jedno z toho som si to akože objednala. Teda ten maličký mikrofónik sem do rohu. Potom som si objednala nejaké veci pre moju maminu, ktorá si vybrala. A nejaké ešte blbosti, hej, ale toto bol hlavný účel toho, že čo som teda chcela vyskúšať a teraz idem skúsiť teda, že či to teda funguje. Takže testujeme teda mikrofón, neviem, či to funguje správne a že či ma je dobre počuť. Skúsim ešte takto ísť ďalej od toho telefónu a že či to je dobre počuť. To. A myslím si, že to znie dosť divne. Že mám pocit, že keď ako som mala normálny mikrofón v telefóne, normálny klasický mikrofón, nie takýto, tak mi to úplne ináč urobilo, akože inak mi nahrávalo ten zvuk. Je to trošku oveľa lepšie, stabilnejšie oproti tomuto mikrofónu. Tak rozmýšľam, že či budem hľadať teda ešte nejakú variantu, alebo či budem skrátka používať tento mikrofón, avšak iba na nejaké tie konkrétne veci, napríklad na telefonovanie, pretože toto je strašný masaker. A neviem, ako to znie. Mám pocit, že je to trošku také zvláštne. Normálne počuť každú volovinu, čo urobím napríklad také skôr na ASMR, by som povedala. Takže neviem, ako to znie. Neviem. Je to nejako zvláštne. Dámy a páni, vítajte u nového videa. Som Ivy a toto je kanál Ivy a Chins. Dúfam, že sa na tomto kanále bude veľmi páčiť. Ak áno, nezabudnite hodíť like, odber a komentár. Nech sa konečne toto trošku rozrastie a buďte trošku aktívnejší. Nezabudnite zapnúť notifikáciu. Tam je notifikácia tam dole, presne pod tým videom, viete. Teda hneď vedľa odber. Tam ten zvonček, tam si musíte stisnúť a dať si, že notifikovať, keď príde niečo, upozornenie. A v každom videu. Masaker je, že skrátka a shorts sú oveľa aktívnejšie, ľudia pozerajú hlavne tie shorts a moje videá majú pod
15 hliadnutí, čo je trapas. Shorts majú vyše 500 až 600. Je to trapas. Buďte trošku aktivnejší, haló. A zapnite si notifikácie. Nebuďte zlecice. Napíš nejaký pekný komentár. A ja idem pracovať. Musím. Rozhodla som sa teraz tak trošku regrupovať rôzne slovíčka, ktoré napríklad neviem, alebo že viem ich, ale neviem ich rýchlo dostať z hlavy. Sa snažím akože popočúvať nahrávky, pozapisovať si slovíčka, poučiť sa ich a potom zároveň už keď akože viem, že to by som nemala robiť, ale mala by som akože priamo už vedieť akože prekladať, akože tlmočiť. Stane sa, že jednoducho, keď človek nie je pripravený a ide hop šup do niečoho veľmi rýchlo, automaticky slovíčka ako keby vyprchali z hlavy. Hej. Stane sa to, že ako keby ste dostali okno takzvané. Tak je asi lepšie, keď ako sa dopredu na niečo pripravíte, zistiť si teda tému, o ktorej teda idete tlmočiť a podobne. On má síce beginner's level, akože úplne začiatočnícky level, jeho slovíčka tak či tak sú užívané na takej úrovni, že ani ten beginner's level by to nedokázal akože povedať, normálne to pretlmočiť, pretože on tam skáče z veci na vec a nejde za radom. Skrátka nejde o to, že čo vlastne, hej. Začína skôr rozprávať to, že dnes som akože v mojom prejave by som chcel rozoberať túto tému alebo takto, hej, a je to nejako ja napríklad, že ja ako interpreter, že ja ako tlmočník a automaticky začne skákať zase na niečo iné. A potom zároveň zase skočí na tú tému, o ktorej sa chce baviť. A to je ten problém, hej. On skáče z veci na vec a ty potom nevieš, na čo sa vlastne teda máš sústrediť, hej. Mal by sa zase na každé slovo, hej, ale máš hlavne prekladať tú hlavnú myšlienku toho a u toho človeka je to skrátka komplikované. Práve preto asi nám to dal tlmočiť, cvičiť na takéto úrovni, pretože to asi bude ešte horšie. Takže idem to vyskúšať, najskôr si popísať teda slovíčka, poučiť sa ich a potom to nejako skúsiť preinterpretovať a to potom už tými vlastnými takzvanými slovami, tak uvidíme. Takže ideme na to. Pokus číslo 1. Idem skúsiť precvičovať a už aj tlmočenie, aj keď mám skúšku z lexikológie za 2 dní. Ale uvidíme. Takže potrebujem už aj toto skúšať. Našťastie mám tu pripravené videá. Takže poďme na to. Dámy a páni, keď som bol deťmi, s nám hovorili príbehy. A sú tam niektoré nepísané pravidlá, ako by fairy tale teda príbeh mali vyzerať. Vždycky by to mohlo teda zaujímať kedysi dávno. No, predchádzajúce cvičenie nebylo nic moc, ale myslím si, že by som si mohla dať ešte jedno. A uvidíme, že ako mi to pôjde. Tento raz si dám, že Smith, the Time Bender. Zistujem, že obyčajné precvičovanie shadowingu zrejme nefunguje u každého, ale skrátka len u mňa, že ja som výnimka. Ale vždy, keď sa snažím nejako kopírovať niekoho, ja ten text jednoducho musím čítať a neviem to, keď to počúvam a snažím sa to zopakovať, tak sa snažím to zopakovať veľmi rýchlo, ale vždycky mi niečo vypadne a ja som jednoducho, neviem, či to je skrátka vekom, alebo som skrátka taká tupá. Dobrovoľne sa hlásim, že som ukončila 2. ročník a posledný ročník by mal byť teda prakticky predo mnou. Ešte aby som teda doplnila, tak čo sa týka tých prihlasovaných tých predmetov, čo tam máme, tak je tam skrátka aj taký, že je tam ako keby literárny smer, na ktorý by som sa teda ja chcela zamerať, keďže chcem byť s tým literárnym smerom, nie už takým tým tlmočníckým. A som z toho dosť akože smutná, pretože neviem, že či budeme mať nejaký predmet z tohto smeru alebo nie, pretože ja by som teda chcela. A keď mali sme teda nejakú literatúru, mali sme teda nejakú tú analýzu textu, mali sme akési takéto predmety, čo sa týka toho literárneho smeru. Ale bola by som strašne vďačná, ak by sme teda mali teda tie predmety, ktoré sa mi tam tak prakticky páčili, pretože boli tam aj také typy
čo sa týka viac toho, fakt, akože toho oboru, čo by som teda chcela robiť. Takže dúfam, že nám vybere hlavne to, že by som skrátka aspoň na jeden ročník tlmočenia mali pokoj. Akože mne úplne nevadí, ak by bolo aj v magisterskom titule to tlmočenie celé tie roky, ale teraz obzvlášť aspoň ten posledný rok by som si teda chcela od toho oddychnúť a zamerať sa na iné veci. Aj keď je tlmočenie naozaj veľkou súčasťou tohto programu, ale chcela by som prakticky aspoň jeden ročník teda oddychnúť, pretože je toho strašne veľa. A mohli by trošku brať úvahu aj na to, že my sú skrátka ľudia, ktorí pracujú na plný úväzok, že to nie je len akože škola a chystať sa a toto. A obzvlášť ešte aj to, že máme niektorí z nás ešte aj rodiny a deti a takéto veci, takže máme toho strašne veľa. Až po krk, teda až nad hlavu, nie po krk, až nad hlavu. Takže dúfam, že to bude niečo z literárneho smeru, veľmi by som si to ocenila. Uvidíme, čo to pre nás vymyslia.